Milí Skaličania, srdečne vás pozývam na sledovanie zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré sa uskutoční v stredu 15. decembra od 13. hodiny. Bude to online formou, budete nás môcť sledovať v televízii, na Facebooku a potom zo záznamu na YouTube. Predmetom rokovania mestského zastupiteľstva budú najmä ekonomické a finančné otázky, ktoré sa týkajú budúceho roku 2022. Takže predovšetkým to bude návrh rozpočtu mesta Skalica na rok 2022 a viacročného rozpočtu na roky 2022 a 2024. Takisto hospodársky výhľad spoločnosti správa mestského majetku pre rok 2022 spolu s plánom investícií a práv na rok 2022 realizovaných spoločnosťou správa mestského majetku, ale tiež návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa určuje dotácia na prevádzku a mzdy žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a školských zariadení so sídlom na území mesta Skalica. Prerokovávať budeme takisto správy o výchovno-vzdelávacej činnosti na troch základných školách v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, materskej školy, základnej umeleckej školy a centra voľného času za uplynulý rok. Veľmi ma teší, že predmetom rokovania budú takisto uznesenia, kde budeme žiadať dotáciu na projekty. Sú to vinohradnícke cyklotrasy v Skalici, časť Hliníky a Mokré hory, cyklotrasy v meste Skalica, plukovníka Plúšťa a Dušana Jurkoviča, rozvoj turistickej infraštruktúry prihraničného regiónu a posledný poznej prírodní a kultúrni krásy sousedu. Je to viac ako za 815 tisíc, kde spolufinancovanie mesta je 5%. Tiež bude predmetom rokovania 11 majetkových prevodov mesta.